Ahojte, chcela by som vás privítať pri prvom diele svojho blogu Môj realitný život, môj súkromný život. Chcela by som vám povedať taký stručný obsah, takže v tomto blogu by som chcela prezentovať svoj život ako realitnej agentky, ako začínajúcej realitnej agentky a popri tom, ako zvládam a stíham materské povinnosti, detské soplíky, prvé hádky v škôlke, vážnejšie problémy v škole a tak ďalej a tak ďalej. Tak ak vás tento content zaujíma, kľudne ma dajte odoberať, poprípade si ma nájdete na Instagrame, na Facebooku. Budem za každý váš koment, like, zdieľanie veľmi rada. Tak, výber nejaké realitnej kancelárie. U mňa to bolo akože absolútne intuitívne, absolútne náhodné, ale som veľmi rada, že som tam, kde som, pretože mám veľkú podporu svojho spolupracovníka, šéfa a aj kolegu. Takže som veľmi, veľmi, veľmi šťastná a spokojná. No, ale poďme na začiatok. Najskôr som si našla nejakú realitnú kanceláriu, potom som si dohodla osobný pohovor. Tam mi všetko Peťo vysvetlil od A až po Z, ako bude pokračovať, čo mi treba vybaviť a tak ďalej a tak ďalej. Nezavadzal ma absolútne v ničom. Musela som si ísť vybaviť živnosť. Poviem vám na rovinu, živnosť v živote nechoďte vybavovať osobne. Bola som tam 3-krát, furt ma poslali, furt som sa dozvedela niečo nové. Také poplatky platíte za neviazané živnosti. Lepšie je to robiť elektronicky, mali pravdu. Spravte si to elektronicky alebo cez firmáreň. Ja som si to spravila cez firmáreň. Takže určite živnosť elektronicky. Žiadne osobné návštevy nikoho, ničoho, neoplatí sa to. Dič mi mimochodom poslali sami do schránky. Oceňujem. No, takže s týmto som strávila dosť veľa času. Potom, pre realitnú agentku je potrebné mať nejaké kvalitné fotografie, ktoré sú umiestnené či už na stránkach, alebo na vizitkách, alebo na nejakých banéroch a tak ďalej a tak ďalej. Bola mi odporúčená jedna fotografka v Košiciach, Monika Labaš, pozdravujem. Veľmi zlatá, milá, akože spokojnosť za 200%. Sice som čakala dlhšie na tie fotky, ale stalo to za to. No a to je presne to, na čo vás nikto nepripraví. Čakáte na všetko. Čakáte na fotky, čakáte na živnosť, čakáte proste všetko, stojí čas. Čakáte na vizitky, čakáte na tie A5-kové nejaké letáčiky, na všetko len čakáte. A keď mi Peťo povedal na začiatku, že 3 mesiace skoro žiaden agent nepredá nič prvé 3 mesiace, tak som bola akože úplne z toho, že neexistuje. To ma pozná, vie, že si v týchto veciach verím. Takže úplne odrovnaná. Ale mal pravdu, však len mesiac a pol čakám. Konečne mám licenciu, konečne mám fotky. V pondelok budú v tlači vizitky, takže konečne môžem naplno začať robiť nejakú prácu realitného agenta. Na čo vás nikto nepripraví? Nedostanete žiadnu nehnuteľnosť len tak, že vám ju niekto dá. Proste musíte si ju zháňať. Buď sú to nejaké studené volania, alebo nejaké referencie, alebo niečo proste, niečo, hej. Takže mojou cestou je sa odlíšiť. A teraz, ako by som sa chcela odlišiť vlastne ja? No, takže, v prvom rade ma napadla nejaká spolupráca s obcami, tým pádom ľudia ma budú viacej poznať a budem pre nich bližšia. Samozrejme, ja mám aj nejaký vzťah k tým obciam okolo Košic, keďže mám tam príbuzenstvo, vyrastala som tam, je tam aj môj muž, takže fakt, že tam trávim veľmi, veľmi, veľmi veľa času a milujem to tam. Tak som sa rozhodla pomôcť aj im a natáčať nejaké také YouTube videá zo zaujímavosti z obci. Už máme za sebou natáčanie zo Sení. Veľmi sa mi to páčilo, bolo to fakt super a chcela by som to priniesť trošku v inom rozmere, ako to robia štandardne nejakí cestovatelia alebo nejakí dokumentaristi alebo tak.
Hej? Čiže určite si to potom pozrite na YouTube. A potom číslo 2, čo ma napadlo, spolupráca s umelcami. V mojom homestagingu uvidíte tvorby všelijakých košických umelcov. Ja si to budem vlastne nejak takto podľa toho, ako je ten byt zariadený, aká tvorba sa tam hodí, tak podľa toho budem oslovať daných umelcov. V podstate mám s nimi už nejaké spolupráce. Takže budete tam vidieť aj tvorbu umelcov, bude to zaujímavejšie, kreatívnejšie, určite to bude iné ako u ostatných. Taktiež chcem dohodnúť spoluprácu s nejakými obchodmi, čo sa týka nejakých dekorácií, nábytkov a tak ďalej, lebo tie fotky niektorých mojich kolegov, kde donesú jednu dečku a jednu sviečku a aplikujú to do 6 bytov, ako vážne, nevadí. Ja to budem robiť trošku inak. Samozrejme, fotky nám vytvára profesionálny fotograf, nie je to tak, že ja si zoberiem svoj mobilček, pofotím. Za všetko sa platí, ale tie peniaze stoja za to, lebo sa vaša nehnuteľnosť predá rýchlejšie a za čo najlepšiu cenu. Máme rôzne kanály alebo rôzne spôsoby toho, ako dostať za vašu nehnuteľnosť lepšiu cenu, aká je ponúkajúca na internete. Takže určite práca realitného makléra vám prináša len plusy. Samozrejme jedno minus peniaze, ale niekedy tie peniaze stoja za to a to je práve teraz. Nenecháte sa oklamať nikým, máte právnu pomoc, máte nejakú pridanú hodnotu, čo vám dá tam ten človek, máte profi fotky od profi fotografa, ktorý sa venuje nehnuteľnostiam, ktorý vie, čo má a ako odfotiť. Takže určite, ja by som sama v živote nepredávala nehnuteľnosť, ani doteraz akože svoju, a ani som to nikdy tak neurobila, hej. Takže nie. Určite sa zverte do rúk pri 100 000 obchodoch do rúk skúsených ľudí, ktorí vedia, čo robia a majú za sebou hlavne právnikov, ktorí vás ochránia pred nejakou krádežou a nejakým podvodom. Takže ľudia, ako hovorí naša drahá pani N, nenechajte sa klamať. To je pre dnešok asi tak všetko, čo som vám chcela povedať. A uvidíme sa v ďalšom dieli, ktorý bude už síce zameraný viac na osobný život, ale určite tam budú aj nejaké takéto vsúky z môjho realitného života, ako prebieha môj deň, čo všetko to obnáša a ako sa mi ďalej darí. Tak sa vás pekne zdravím, majte ešte krásny deň a užívajte toto ochladenie. Mua.